Orgovaný aromatický ker, ktorý sa vyskytuje bežne v záhradách. Okrem skrášlenia napríklad takouto kyticou ho môžeme využiť aj ináč. Málo kto vie, že je aj liečivý. V ľudovom liečiteľstve sa využíva čaj z kvetov orgovánu na upokojenie stresu, zmierňuje migrény, bolesti hlavy a hrdla. Pomáha proti vyčerpaniu a zrýchľuje aj metabolizmus. Pre využitie vnútorne je to predovšetkým čaj z čerstvých alebo sušených kvetov, ďalej tinktúra alebo olej. Pri vonkajšom použití je to predovšetkým obklad, mastičky alebo olej. Listy kôra alebo korene sú však jedovaté. Obsahujú látku syringín, ktorá sa bežne vyskytuje aj v mnohých iných bylinách, ktoré sú jedovaté. Takže týmto častiam sa treba vyhýbať a využívajú sa teda iba kvety. Na prípravu čaju použijeme 4 lyžice čerstvého alebo 2 lyžice sušeného kvetu. Livujeme 20 až 30 minút. V prípade, ak chcete urobiť zorgovanú tinktúru, stačí kvietočky dať do fľašky, zaliať alkoholom, nechajte luhovať minimálne 10 dní na tmavom mieste bez prístupu slnečného svetla. Občas to treba pretrepať. Po 10 dňoch to môžete scediť cez nejakú gázu a môžete využívať túto tinktúru. Dávkovanie tinktúry je štandardne 1 kvapka na 1 kg hmotnosti a rozdelíte si to 2-krát alebo 3-krát denne.